Čus, ja som Termix 28 a dneska si zahráme Steel of Brainrot. Môžete sa pozrieť, že za chvíľku začína eventy. Za 2 minúty. Tu spawne môj druhý Mateo, dáma panové. V minulom videu som získal Please My Present. Bežte sa určite na to video pozrieť. A tu mám toho Matea. Takže ich budem mať už dvoch. Dúfam, že sa tiež spawne Gold. Ok, dávam panové Kaxita, Statelita a Kokofanta. Ok, dávam panové, niekto sa joinu. On má pičné Makida. I lost Tortus. Jeho rozkradnúť. Typek sa nám povie. Ok, nerozkrádame ho. Dávam panové, a ideme sa otvoriť Lucky Block. Termix, on má lost Tortus. Nice. Ok, Orkala. Dávam panové, som tu aj s mojou sestrou, ktorá sa volá Termix 28. Má takúto bejsku. Lava Lost Tortus. Aj tung sa hora. Aj toto. Hej. Však ani si nedávaj pre friendy. A hore má job sa hora Galaxy. Teraz musím dať respawn. Akú? Čiť kradne. Dám panové, typek sa tu napojil a proste kradne, čo si myslí. Za chvíľku dáma panové začína za 1 minútu. Kradne mu niečo. Lost Tortus. Dáma panové. Lost Tortus. Dáma panové, kradne mu Lost Tortus. Jemu všetko rozkradám. Guero Digitale. Kamu what? Bro, čo robí? Dáma panové, ja mu vykradám celú bejsku. No nič. Ešte možno pičune Makida. Alebo Extinct Tralero. Nie, to sa húra. Chcem. Takže dáma panové, bohužiaľ musím predať Kokfanta Elefanta. Prepač, Kokfantič. Dáma panové, a idem pre... Prosím, pomoc Termix. OK, pomôžem, ale zatiaľ ho rozkradneme a potom si brainroty rozdelíme. My sa za 25 minút otvára bejska, ale mám tu čo očkuje. Však v pohode. Dáma panové, to je fakt crazy, čo robí ten týpek. 13 trúce s 2 mutáciami. Ale za chvíľku dáma panové, aj tie eventy. Predávam asi, dáma panové, neviem. Asi orka... OK. Aj radioaktív. Čo? To koľko je tu mutácie, dáma panové? On mi to kradne. Ticho. Mateo? Diamond, dáma panové. Patapím, tralero, tralala. Ballerina peppermintina. Ok, dám panové. On si tu už niečo kúpa. Mateo, chyť mutáciu. Kusí. Mateo asi nechce žiadnu, čo? Škoda, nevadí. Dám panové, ne, ja mám otvornú bejs. Chudák, dám panové, týpek. Bol rozkradnutý. Čo si myslí? Get out. Pane. Môžeme 2 poschodí. Zobral by som mu, dám panové, niečo. Termix, dodám mi niečo. Yes, lavaku. Už som mu ukradol aj toto. Môžem predať Tigroligre? No, ak ti padne ďalej. Alebo Udin predám. OK. Ja mu niečo ukradnem. Dám si hore lavové. Toto je bambiny krostiny. Nič zaujímavé. Ne! Nejaké venty už sa skončili. Dám mu čočku. Dal som mu čočku, dáma panové. Dobre, panové, toto je hrozné s tým typkom. Presne. Úplne hrozné. Dáme panové, je tu aj moja sestra. Takže nice. S mojou sestrou dáme vám tryhardíme. Typkovi sa za chvíľku otvára base. Yes. Dostať čočku. Nech si nezatvára. Dám mu čočku. Áno, chytil sa do trepky. Dám panové, crazy. Chytil sa do trepky, dám panové. Toto je fakt naliehavé video.
nech mi nič nejde kradnúť. Typek nevyzerá, že by bol najlepší hráč stylu Brainrot. No to bo nemáme najlepšie brainroty. OK, ideme si zatočiť. Aha, my už sme si zatočili, dávam pánové, ne? O čo nám padlo? Kvapka Even. Som nevidel. A to čo je za jeden kvapka Even? OK, na druhom mi dávam pánové padlo. Lucky block. Lucky? block. Môj. Lucky block. Get out! On to kupuje. Aj tak je to mythic Lucky Block. Hej. Dám pánové, alebo na čo som ho kupoval? Mal som ho nechať, nie? JJ. Sell. Dám pánové, ale mám Guero Digital. OK, musíme si kúpiť trek. Dobre, nakúpené. Dámy a pánové. Nejaké trepky som mu tu dal. A dám pánové, teraz musím ísť hore. Mix. No. Nebudeš rozdávať niečo na tom kiku, či čo to je? Môžem. Kľudne, o niečo spravíme súťaž, čo rozkradneme. No, môžeš. Ponáš si sa. Je, to je. Tešia. Zavítajú. Čočka? Dávaj mu prosím ťa čočky. More. La vacca Saturno. Nie. Dávaj mi prosím pozor na bejsku. Ja ukradnem lavaku, dám pánové. A udin din dun. Spomnú sa tu zlatý termík z Trenus Turbo. Aj Trenos, OK. Dám pánové, máme Trenosa a udin din duna zlatého. Mega dobré. Čmajme na niečo? Hej, ja už mu čmajzujem. No tak teda dobré, ale ja musím niekoho predať. Prepačte, dáme. Nie, chraň mi ty bejsku, moju. Prosím ťa. Mám to ešte Tuto. na to. Ako? Tuto. Ale mám Pozor. vlastne to. OK, takže pozor. Dám na tuto je úplne neznámy typ. Fakt nie sme dohodnutí. Mám vo friendoch, ale nechcem mu to vedieť. Dám pánové, OK. Čka? Ach, škoda. Dávam mu čočky a... Predávam Lostum Tung Tung Sitos predávam. Dobre, tung si to zmôžeš, tie sú zbytočné. A ešte to chcete rád. Dám pánové, ja tu čakám 27 sekúnd. On podľa mňa o mne nevie. Tak to keby som sa dal, tak ma vidí, no. Ale ja budem asi čo najviac... Ne, lak už zmizol. Už je tu iba radioaktív. Dám pánové, toto je fakt brutálne. Dáme pána, teraz som vám to nič nespálne. Yes. Dám pánové 6, 4, 3, 2, 1. Zdraj, Termix! Zdraj, Termix. Nie, on mi kráňa. GG. Lavak. Čočka. Áno! What? Žirafa? Termix. Nech prejde. Ja by som ešte niečo rozkradol. Predám tralalu. Mám pánové. A idem mu rozkradnúť. Čo je tak najlepšie? 1,6. Asi pičone makíra. Pomoc! On mi kráne. Piccione macchina. Pičone makíra. Čo je? Čo? Čo mi kráne? Poď sa snažíš, borec. On je hrozný. Myslela som, že... Mám predať kakasito satelito alebo Tigroligre. Čo z toho chytro? Tak káka si to. Predávam, OK. Kakasito predávam. No, nie. Ako je Čo dobre, mi- daj mu Australitas. Chceš? Australitas. Daj mu. Hej, zoberiem si. A niečo z tohto ti dám, čo nakradneme, OK? Dobre. Berem Trenostrúco. Treno struzzo turbo 3000. Ty voda, my sme mu celú bejsku rozkradli. Dám pánové ešte za druhý... Nie. Nie sa nedá zavrieť. Tak to nie je tvoja. To je druhé... Ja? Nie. Dám pánové pozor. Vyšiel von. Škoda. Dám pánové niečo, môžete ukradnem za tento. Nie. Idem si čmajsnúť ty Groiger. To nebol môj. Ten si mal do nej. Aha, to je tvoj. A pozor, ja mu teraz ukradnem, dám pánové niečo. Napríklad, ja neviem, balerínu peppermínu. Počkaj. Za 50 sa ti otvára beska. A to je jedno, dám pánové. GG, bohužiaľ sme to nezvládli. Otvorili sme, prosím. Hej. Dám pánové, otvorím moje sestre a ona si bere iba Tigroligre, aby som mal miesto.
Okej, poď, dobre. Ten bol inak môj, ten mix. Yes, ten bol moja sestra. Okej, vyčočkujem ich. Nie, on čočkuje moju sestru. Nie. Dobre, dostal čočku. Yes, máme. Chudák týpek. Dobre si dal ten mix. Yes, dám pane, ja už sa lívnem za všetky moje účty. Liv. Okrem za tohto, dám pane. Dám pane, mám 2 Mateov. Aj piču nemá kýda. Ale niektoré dám panové veci, bohužiaľ si dám na druhý účet a dám to... Čo? Ten si kúpil sa mi na pingvina. Kde? A fakt. Ok, dám panové, mám to dať do fuzu. Lavaku dám do fuzu. Gueri. Ok, idem dať do fuzu veci, ok? Super. Sorry, nechcel som dať čočku. Nie. Alebo mám si to zobrať na druhý účet a z toho dať... Dal kradnemu. Krajňu, hej. Nie? Baletnú peperonínu. A bolo, ukáž, ktorý zarába viac. Balena peperonína. Nie, Los Orcalitos. 4, ja ho tu držím. Neboj, ja ho tu držím. Dobrá, sestra kráni. A ja mu kradnem. Ty jedno, ja druhé. Ballerina peppermintina. OK, vykrademe ho. Hej, dobrá, mám. Get out, typek. Mám to, bro. Typek mi chráne. A môžeš mu rozkradnúť celú bejsku. Ja ho predávam, Ešte Trenosa ukradni. Rozorkali to spredávam. Dám niečo do fuzu. Ukradni mu ešte toto. Nie, on si ide zamknúť. Kde? Poď do bejsky. Svoje besky nemám. Nech ide, dáme do mojej bejsky. Besky nejde. Nie, ja som si to zle zavral. Počkaj, idem ho čočkovať. Idem. Už kradnem. Ježiš, ja som vám dať čočku. Krajni. Škoda, a budem. Ok, dám vám respawn. Dám panové a dám niečo do fuse v tomto videu. Takže dám panové Lost Tortus. Idú do fuse. Ešte pred ním zaflexím. A kde sú tie dva Los? Neviem. Asi niekde. Ok, mám Sahura. Šancu na ňo. Potom dám panové, podľa mňa sa to nevyplatí dávať secretov do mašiny, ale... No. Akože neviem. Dám panové, a jak mi padne Sahur, tak... Dám panové, jak mi padne Sahur, tak vám niečo rozdám. Jak mi padne Sahur. Takže... Neboj, čilu, on je slabý aj tak. Dám tam ešte toto Sahura. Dám vám toto, vy asi nerobte, u vás sa to moc nevyplatí. Ja to mám zadarmo, lebo my máme vlastne ten skip, nie? Ja som práve teraz... OK, čo mi padne? Nie. La vacca prese presente. Doplne, ja som vám to vravel, že sa to vôbec nevyplatí. Lavaka presente. Ja to už odpadnem, prvé asi. My tu... OK, dávam pánové a spravíme si súťaž, možno v dnešnom videu. O balerinu peppermintinu, alebo o to, kto nemá secrety, takže vám dám lavaku. Aby som sa s vami podelil o moju radosť. Ten mix je najlepší. Yes. Choďte tam like a odber. Dám pánové, áno, máte hodiť like a odber. A jak sa vám toto videjko páčilo, hoďte like, odber a vidíme sa u ďalšieho videjka. Čus!